Takže páni, znova sme tu s tréningom na Bojového Podkana. Malo byť kľudnejšie obdobie. Myslím, že aspoň dúfam, som vyfiltroval píčolízačov, tupcov a analfabetov. Oj, buď sa pridajte a trénujte na Bojového Podkana tiež. Alebo buďte na veky petolízačmi. A nedávajte sem svoje pripečené, vydrbané komentáre. Takže dúfam, som fixol. Dúfam, som fixol ten problém s komentármi. Lebo naozaj je to... Je to dosť nezaživné čítať odrovnaných ľudí, psychicky narušených jedincov, ktorí to úplne speká na mozog a nemajú nič lepšie, čo na práci, len plodiť svoje nezmysly. Takže, páni, gentlemani, máme tu 55. deň tréningu na Bojového Podkana. Dneska je deň noháčov a klikerov. Zvyšujeme trend, dáva sa už viacej klikerov. Nedáva sa 22, dáva sa 24, lebo nestačí to. To, že mi Vesta o 1 kilo ide vždy hore, to už nestačí na kliky. Treba zvyšovať aj počet opakovaní, pretože tá vytrvalostná sila rastie hore. Rýchlejšie, ako som predpokladal. Takže bude sa aj viacej klikov dávať dneska od dnes. Takže ideme na to, aby sme nestratili čas. Je 14.39, veľmi dobrý čas. Ideme na to, 11 noháčov. Poďme to rozdobíme. Začíname znova prednými noháčmi. Nás noháčovej za nami. Či budeme zvyšovať drepy? Drepy neplánujem nejako zvyšovať. Drepy sú len provizorné, aby sa robili aj nohy. Ale to je len provizorné, aby som nepovedal. Podkany nie sú povestní silnými nohami. Podkany majú špecifické iné vlastnosti. Takže nohy dáme. Drepy by som nechal na tých 22. Nie je dôvod, aby som tie drepy nejako silil. Tie nohy potrebujú byť len funkčné. Nohy nemusia byť silné, nohy potrebujú byť len funkčné, aby dokázali fungovať. Takže dáme 22 dreperov. Celé DPO-ve za nami. Takže tá chlapina Vili už dobre odsýpa. Dobre točí ten tabak. Zavodol som tú vodu, si musím doniesť. Ideme na tie klikery. Dáme 24. 24 sú stoliny klikerov. 24 bačko je. Solidných pečivalov. Pomeň na to, rozdrobíme to. Rozdrtíme ten tabak. A potom dáme robenovky. Nesme zabudnúť na robenovky. Za nami. Prvá sa je za nami, keď dorazíme na počas robená a všetkých robenovcov. Medzi nami je viacej robenovcov, hej. Dáme si na počas robenovcov aj robenovky.
Prvé robenovky sú za nami, páni. Druhé robenovky. Skoro som zabudol na robenovky, ty koňo. Za 5 minút sme to šmykli. Veľmi solidné číslo. Za 5 minút jedna séria. To už sa inak točí. Ten tabak sa už inak točí dneska. Oj, ani sa nepokúšajte komentovať vaše sračky. Komentár už budem veľmi tvrdo automaticky raziť dole. V podstate komentáre by už nemali byť ani možné. O, tieto videá nie sú od toho, aby si to vy pičusovia komentovali. Rozumieme sa? Tieto videá sú to od toho, aby som vás naučil, ako trénovať na bojového potkana, eh? To sú naučné videá, ak chcete byť kvalitným masným bojovým potkanom a pridať sa do partie správnych potkanov. Hej. Rok tréningu, ak dáte rok tréningu, ste oficiálne adaptovaní na základných bojových potkanov. Hej. Takže dneska je 55. deň, 365 dní, ak vydržím, tak som úspešne prešiel s tréningom na bojového potkana a som v podstate taký ten malý rank bojového potkana. Ide ma druhú sériu, 12 noháčov, 12 nohu. Tentokrát dáme zadné nohule. Dvala z nohačov je za nami, všetko OK. No a ideme na 24 reperov a pripravíme sa na 26 klikerov. Máte si ten prvé za nami. Ideme sa pripraviť na... Ideme sa pripraviť na 26 solidných klikerov. Dobre. Ako, konečne sme vytočili. Vytočili sme prvé flinty do žita. Máme už 4 na kanón, 4 na sail, 8 na figureheadov a 3 kúsky na plating. A 123 kvalitného prášku, 123 prachovky. Takže je to solidné. Tuto sme na tom trošku zaplený tovar, ale to sa poddá. Máme skull symboly, sme zobrali to, tam vytredíme a sme v pohode. Dobre, všetko odsýpa ako má, plus minus, všetko odsýpa ako má. Všetko futruje. Všetko ide podľa plánu. Dokonca aj vďaka tomu Bartegu zbierame aj dostatočný počet bladnotov.
Mám už 11 600 kvalitných body trinotov. To sa zide na alchémiu. Sa v alchémii kvalitne otočí. Z tohto hľadiska je to veľmi prozaické. Dobre. Takže ideme na 26 klikerov. Poriadne masných. Toto je len druhá séria? Nejako to viazne, nie? Dobre, 26 klikerov, poďme na to. Za nami. A záver druhej série si dáme robenovky, ruka pri tele, nehybeme lakťom, urobíme radosť aj robenovcom, lebo ja nie som sebecký pičus, ja rád urobím niečo aj pre niekoho iného, takže pre robenovcov. Videl som nejakú pičnú buchtu mákovú, buď tú buchtu mákovú som si nevšimol, že piču skáď, alebo kto to je. Divné komenty zase vypisuje. Neviem, tí ľudia, vy ste úplne spičení. Dúfam, že vaše komenty, vaše sračky, ktoré si zo zadku plodíte. Dúfam, že som to už vyfiltroval. No ma to už vysoko frustruje. A som z toho taký depresí, keď vidím, akí sú ľudia zaostali. Strašne ma to rozosmutňuje, keď vidím, akí sú ľudia idioti. A mentálne odrovnané bytosti. Spôsobí mi to strašne depresie. Keď to vždy vidím, keď, ako ja viem, že ste idioti, ale keď mi dávate v kuse dôkazy, je rozdiel vidieť a vedieť, hej. Ako viem, čo sú ľudia, ale keď to ešte v kuse musím vidieť, mi to pripomína na veľký úvezek, ktorý sú retardovaní a psychicky narušení, tak je to katastrofa. Takže dôvod, že komenty som vyfiltroval. Ako verím tomu, že ešte sa budú pičusovia pokúšať, komentovať nejako, ale budem proti tomu tvrdo bojovať, aby som tie pičné komenty retardov už tvrdo razil zárodku. Naozaj, to sa nedá takto. Však to je galiba. Tí ľudia si robia hambu jak svíňa. Sračky plodia. Dobre, ideme na tretiu sériu, dáme 13 noháčov, klasický solidný 13 nohu. No, dáme 26 drpeľ, solidné kúsky páni. Ako pondelok na pondelok som zvedavý znova, Vesta pôjde na solidných 13 kg. Solidné repery sú za nami, solidné repery. 28. 24, 26, 28 klikerov. 28 klikerov v tretej sérii. Ako fakt sa čudujem samému sebe. Roky mám ten YouTube kanál. A za roky
Som nezatrhol komenty, kokoto? Roky som tam nechal, idioto, nech tam seru. To je dobré. To vôbec nie je dobré, no. Ako na to v tej Ilii? O, tu Ilii bude dlho, hodinku. Ale už má level 9, už má level 9 chlapina. Dominuje. No je páni, pomená tých 28 je to, hej. To je tretia séria, 28 klikerov. Išli kliky o dva vyššie, lebo tie kliky idú moc ľahko. Ako som povedal, tá vesta už to nepokrýva. Tá vesta už to kilo navyše, čo dávam každý týždeň, už nestačí. Takže budeme opakovania zvyšovať každý týždeň. Každý týždeň pôjde opakovanie jeho. Jedno alebo dve hore. Dobre? Jedno alebo dve kúsky. Nech to odsýpa, nech to šmikluje. Pome na to, 28 solidných klikerov, potom nás čakujú ramenovky. Ako keď si zoberiem, že pred 30 dňami alebo koľko, 40 povedzme, ako ťažko som robil kliky, ako som nedal ani 15, a to som mal ľahšiu vestu. Musím uznať, že to napredovanie, tá fyzická vytrvalosť masívne odsýpa. Ne? 28 klikov, kedy som dal 14, bol som úplne odcratý. Teraz si lúpne 28 a ani to necítim. Dobre, dáme si... Dáme si robenovky pre všetkých robenovcov. Možno robenovky v tom pomáhajú. Možno tie robenovky ma slušne šmicľujú. Ako nikdy nevieš. Tie robenovky môžu byť kľúč. Ako tie drepy odsýpajú ako po masle, tie kliky. Ani ich necítim. Ako podľa mňa by som vytočil, že viacej ako 210, neviem. Možno dneska skúsim trumfnúť 210 klikov na šupu. Či vytočím viacej. Či hodím 215. Možno 220 minúty koňo. Ako neviem, či toto pôjdem. Robinovky sú za nami. Ale... Možno by som tomu mal ešte dať čas. Možno by som mal ešte tomu dať čas, kedy skúsim trumfnúť svoje vlastné klikery. Som vlastný osobný rekord 210. Neviem, či pôjdem dneska na to. Alebo nie teda. A v každom prípade, páni, ak chcete trénovať na bojového potkana, ak chcete patriť do komunity masterov bojových potkanov a drtičov, a nechcete byť jedným z tých pervitínov, ktorí nevedia si nakadiť na hlavu, kľudne môžete masci. Kľudne môžete vypatriť medzi bojových potkanov. Stačí trénovať bojový tréning Titi Boja, bojový potkaný tréning Titi Boja, pridať sa k Titi Bojovi, pridať sa na moju stranu a byť masterom. Takže mám tretiu sériu. Nie byť piču som, ty vykecala sračky a neviem dať ani 100 klikov na jednu ránu podľa mňa. Ako všetci tí sráči, ktorí píšu komenty, podľa mňa dokážu dať ani 100 klikov na ránu. By som sa im nečudoval, keby tie sračky jedali 100 klikov. Píču som je analfabetsky. Dobre, poďme na to. Štvrtá séria, 14 noháčov, 14 klasických nohú. Čo je
Normálne. Ideme na 28. 28 solidných reperov. Vracil som reperové za nami. Je to v kľude, je to s rezervou. Je to poučený trošku budú smrdieť. Asi budeme musieť pritvrdiť 50-kami. My sme to vykryli. No a teraz ideme na... Ideme na 30. Páni, ideme na 30 solidných klikerov, dobre? 30 solidných klikerov. Ako pekne do futra, pekne do odsýpa, dneska to zase fíči. Aký máme čas? 22, všetko podľa plánu. 30 klikošov. Ako napredujeme masívne. 30 klikočí a kľudne by som vytočil ešte ďalších 20 podľa mňa. Nemíme to siliť. Dobre. Robinovky. Štvrtá oficiálna séria našich masných, povesných, drsných, pečiválskych Robinoviek. Robinová pozva na vypražený sír. A prestať robiť zo seba pičusa. Niekedy večer, o 8, o 7, pozvať Titi bola na vypražený sír, dáme si do nosa a nerobiť zo seba pičusa. Nerobiť zo seba pičusa! Petnásť robenoviek plus minus za nami. Ďalšie robenovky do nápaškal. Ďalších 15 robenoviek za nami. Nech žijú naše robenovky. Nech žijú naše robenovky. Trošku aj chrbát musíme precvičiť. Bez toho, aby sme trošku chrbát našustrovali, sa predsa nedá existovať. Ale hovoril som, veľká výhoda je tá, že nebolí ma spodný chrbát, bolí ma iba vrchný, čo je geniálne, lebo bolí ma ten chrbát, ktorý je silný, nebolí ma ten, ktorý je slabý. Keď ma bolo ten, ktorý je slabý, to je väčší problém, lebo ak ťa bolí slabá časť, tak máš vyššiu šancu, že tá časť sa posere, lebo je slabá. Lenže ak ťa bolí silná časť, tak je to v pohode, lebo tá silná časť, to je vytrenovaná, ten vrchný chrbát je v petelici, hej, tento zvládne. Takže pokiaľ ma nebude bolieť tuto dole, pokiaľ vám nebude bolieť toto, hej, sme v pohode. Sme v pohode, sme v pohode, sme v pohode. My na poslednú piatú sériu. Piatú sériu trošku pritvrdíme. Dáme aj, skúsime dať 20 noháčov, 22 noháčov, možno 25, no uvidíme. Idú tie ťažšie noháče, poďme na to.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Koda. Tu som usítil to brucho a tie ruky už dostali na hez. Ako 25 noháčov, to už je slušný na hez. Ak neviete, čo sú noháče, tak noháče sú, keď sa držíte na tyčke, držíte sa na tyčke rukami, hej, vo vzduchu, a zvíhate nohy. Zvíhate nohy, hej. Držíte sa na tyčke a zvíhate hore takto nohy. Dostajú zabať ruky, alebo sa musíte držať, hej. Držíte sa na tyčke, približne v pravom úhle plus minus, takto nejako, hej. Zdvíhate nohy. Ruky dostávajú vytrvalosť, brucho dostáva vytrvalosť a dávate do nosa bolany, hej. Ideme na 35, 45 reperov. Uvidíme, koľko dáme. No aj 50. Nohačov nám stačí. 50 reperov teda. Dobre. 27, 28 minút. 30 sekúnd sa vydýchame plus minus. A dáme. Skúsime dať 60 klikerov, 60, 65, keď sme vytočili 70. Moje páni, typujme. Vytočím 70 klikerov. Uf. Dobre. Trošku sa ešte pretrasieme, ideme na to. Iba 62, OK? 62 nám stačí. Nebudeme to síliť. Takže páni, Robenovky piče. Päť robenoviek. Dobre. Takže páni, je to koniec. A dneska sme to zvládli. A dnešný tréning na bolového podkana bol úspešný. Takže koniec.
55. dňa tréningu do bolového potkana. Naša vytrvalosť, naša sila stále rastie, páni. Takže ak chcete si ide pridať, ak chcete aj vytrénovať na masíve silného odsypačného bolového potkana, poďte do toho, poďte na to. Nebude pičusovia. Nafúknutí degeneráti. Nemajte veľké svaly, majte kvalitné svaly. Vytrvalostné silové svaly, aby ste boli schopní bojovať tvrdé skirmiše. Vidíme sa zajtra, zajtra je masný deň. Zajtra sa bude ohýbať. Zajtra sa bude ohýbať až do oblivionu.